hlupákov, progresívcov, amatérov, babrákov, sorošovcov pustíme vláde, tak na Slovensku môže byť o niekoľko mesiacov obrovská migračná katastrofa. Nelegálnu migráciu a preto som rovnako privítal aj správu, že dnes večer bude mať možnosť vidieť nasadenie aj policajtov, aj vojakov v živej akcii. Keďže situácia na hranici medzi Srbskom a Maďarskom je stále veľmi kritická. Môžem potvrdiť, že aj maďarský premiér Viktor Orbán informoval kolegov premiérov na zasadnutie Európskej rady o tejto situácii, ako aj o streľbe, ako aj o mŕtvych ľuďoch. Je tam dokonca zapojená veľká časť kriminálneho podsvetia zo Srbska. My sa veľmi obávame v krátkom čase výrazného zhoršenia migračnej situácie. Do toho všetko ešte pochopiteľne vstupuje nebezpečný konflikt v Izraeli, ale aj ďalšie parametre naznačujú, že budeme ešte svedkami pomerne výraznej vlny nelegálnej migrácie.